Juj, je to tu nejaké nové? Aj Miška, áno, trošku sme to tu prerábali, preto ste boli doma, ako neboli zatiaľ na druhej časti ranča. Aha, super. Toto je jazdereň a chcem vám oznámiť novinku, príde nové dievča. A potom, keď prídu ostatní, mohla by som to povedať. No dobre. Andy, dneska má prísť nové dievča. Je naozaj? Tak super. Poďme za koňmi. No tak fajn. Dobrý deň, som tu dobrá. Som na Golden Ranch. Áno, to si, ty si tá nová? Volám sa Kristina a minule som mala stretnutie s nejakým asi majiteľom ranča alebo niekým. Si mala s Tomášom, tak ja ťa tu vítam. Ďakujem. Na čem tam niekto ma doviezol z druhej časti ranča a rovno aj s koňom, tak môžem pre ňoho ísť. Jasné, tak môžeš pre ňoho. No tak toto je ona. To je Suzy. Kde je ten druhý poník, tak tam ju môžeš dať. Dobre. A vieš jazdiť? Hej, akože môžem chodiť sama na vychádzky a tak, ale nie som nejaký profik úplne. Neviem, až tak extra, preto mám na začiatok poníka. Aspoň tak mi to vraveli teda. Kde sa už prišla? Ahoj, vitaj. Ahoj. Ty, čo tu robíš? Miška, čo je? Čo je? Ja ti poviem, čo je. Toto je ten problém. Kto? Ona, volá sa Kristína a keď sme boli malí, sme chodili spolu na kone a začínala na poníkoch, mne už to šlo teda lepšie. A ona za to, že sa jej tam niečo nepáčilo, a bola tam tuším, že nová, tak za to tam musela ubližovať koňom. Normálne, keď jazdila, tak ja neviem, nejak silno ho tam bičíkovala a robila všetko, čo sa dalo, aby na nich nemusela jazdiť a bola odtiaľ potom vylúčená. Tuším, že nejaký koň sa aj to zranil. Ale Miška, keď ju som zobrali, určite sa musela polepšiť. Staršia, že vek niečo spraví. Vek? No pri nej asi nie. Zranila tam proste svojho poníka za to, že sa jej niečo nepáčilo. Okamžite jej preto museli vyhodiť, pretože to bolo vážne. Normálne hneď odustala, tak vymyslela si nejaký plán asi a na druhý deň ho musela uskutočniť. Miška, ja som sa od tej doby niečo aj naučila. A neboj sa, ja som nad tým popremýšľala. A o pár rokov, jak vidíš, tak som si povedala, že skúsim to znova. Budem do toho znovu a už to neurobím. No, priznávam, urobila som chybu, ale chcem ju napraviť. Preto som mala aj... som sa rozprávala s pánom Tomášom, alebo jak sa volá. A prijímal ma, že aspoň to teda skúsime. A budem tu teda s vami chodiť. A teda... Aj on verí, že som už niečo vyrástla a že som sa z toho poučila. Poučila, no jasné, ale nenavrátiš to naspäť. Ahojte, babi, čo sa tu deje a kto je tamto? Môžeš to vziať rovno od začiatku. Tu nová, volá sa Kristína a mali tu drzosť, že ju to sem zobrali, keď bola malá. Chodila so mnou na ranč a ja som vedela viacej jazdiť a ona... bola začiatočník a najskôr jej teda dali poníka, aby sa na ňom mohla začať učiť. Čo je na tom zlého? Môžeme ty dohovoriť. No a ona mala tú drzosť, keď nemala rada poníkov, že vymyslí si nejaký plán alebo ja neviem čo a začne tam akože mu ubližovať alebo ja neviem čo. A potom ju museli vyhodiť, pretože zranila tam jedného poníka, toho čo mala ona. Tak to nejak nám to Miška vravela, ale však ona už je staršia, môže vedieť, aj sama to teraz vravela. No Miška, daj jej šancu. Idem asi do kaviárne sa trošku chladiť. Daj jej šancu, no jasné. A zraní tu ďalšieho poníka, čo potom zase ju vyhodia, na ďalšom ranči bude zase daj jej šancu. Keď od tej doby nejazdila asi, tak ja neviem. Tak poďme do kaviárne. Buď jej to tu ukážem. No aspoň kaviárne teda.
Ahoj, Miška. Už zase vy. Moja, toto je už život. Ahoj, Kristýna. Budeš mať prvý tréning, tak idem ti nachystať poníka, alebo vieš to? Viem. Ukážem ti, nebudeš teraz klasicky jazdiť, lebo nemáme asi sedlo na to, ale to je jedno. Budeš jazdiť teraz trošičku inak. Vecami. Tak poď. No pekne ti to ide. Ďakujem. Si povedala, že pôjdeš možno so mnou na vychádzku. Na to by som šla, ale s malou zmenou. Bez teba a tvojho poníka. Ja už vážne neviem, čo sa nám na tom dievčati myslí. Poď. To sa môže hodiť, to vezmem. Tak poďme. Páni, kde sme to? Však tu už je sneh. No ty brďo. Vyzerá to, že je to opustené. Rebrík.